Každé 68. dieťa má niektorú formu autizmu. Je iný ako ostatní. Toho, kto je iný, sa ľudia boja. Ale v tejto zákazke budem potrebovať výpisy z bank, zoznam klientov aj predajcov. nepôjde o čísla, Budete mojimi ušami a očami, Chris. Môj otec bol tiež účtovník. ale o život. Kto je to? Ten chlap robí účtovníctvo pre najnebezpečnejších ľudí na planéte. Chcem vedieť, kto to je a ako to robí. Teraz musí zmeniť svoje priority. Máme zabiť aj ju. Viac neviem. Mŕtvy? Čo trafil do hlavy kalkulačkou? A ochrániť tú najzraniteľnejšiu. Čo tu robíte? Kto vlastne ste? Musíme ísť. Hneď. Musíme ísť na políciu. Polícia vás neochráni. Ste len účtovník. Do čoho si sa to zaplietla? Ben Affleck v akčnom filme Účtovník. V nedeľu o 20:30 na Markíze.